Príjemný deň vám prajem. Aby sme teda nenaťahovali čas, prejdem priamo k veci. Spolu s kolegom Fabiánom sme si pripravili prezentáciu, kde sa budeme snažiť nejak definovať tie odlišnosti, ktoré máme medzi tou civilnou záchrankou a tou urgentnou zdravotnou starostlivosťou u nás v armáde, a to hlavne na základe tých nových skúseností, ktoré máme na Ukrajine alebo aj z Izraela, takže vidíte aj obrázkov a praktických skúseností. Obrázok, ktorý vidíte, je budúci veliteľ vojenského zdravotníctva v Afganistane, v Kábule na letisku. Obsah preskočíme, postupne sa k tomu dostaneme, aby sme sa nezdržiavali. Prejdem trošku k histórii, pretože to má dopady aj na vás. Pán, ktorého vidíte, Dominique Jean Larrey, bol hlavným chirurgom Napoleónovej armády a považuje sa za otca modernej urgentnej medicíny, respektíve aj vojenskej medicíny, a to z toho dôvodu, že sa zaslúžil o dve dôležité veci. Jednu z nich používate každý deň aj vy a tú druhú tiež, aj keď nie na dennodennej báze. Čo teda spravil? Presadil napriek veľkému odporu v napoleonskej armáde používanie sanitných vozidiel, tzv. Ambulance volante. Je to síce taká obsolentnejšia verzia sanitného vozidla, ktorá vtedy bola ťahaná koňmi. A druhú vec, o ktorú sa zaslúžil, bolo zavedenie triáže. Dobre viete, že slovo triáž pochádza vlastne z francúzštiny a udomácnilo sa aj u nás v anglickom jazyku, ale práve Dominique Jean Larrey bol ten, ktorý teda zaviedol aj triáž a zaviedol používanie sanitných vozidiel. Zavedenie triáže ďalej pokračovalo potom v 19. storočí počas napoleonských vojen, ale to tu nebudeme spomínať, každý dobre viete, čo triáž je, ako sa používa. Ale prejdeme trošku k takým historickým milníkom, a to sú transfúzie krvi. Krvné skupiny ako také boli objavené v roku 1901, respektíve posledná krvná skupina 1907 a rehab faktor až v roku 1940. Všetko, čo bolo predtým, bol len pokus omyl a také prvé zmienky o použití transfúzie krvi sú už z roku 1492, kedy sa hlavný lekár pápeža Innocenta VIII pokúsil ho teda omladiť podaním krvi od 3 mladých chlapcov a moc dobre to nedopadlo. Zomrel aj pápež, aj 3 chlapci a teda ten lekár asi sa do neba nedostane ani na deň otvorených dverí. Taký prvý úspešnejší pokus, ktorý bol až po objavení krvného obehu Williamom Harveym v roku 1616 a niekedy v roku 1667 osobný lekár Ludovita XIV. Teda aplikoval jednému pacientovi krv z tepny barana, asi len 2 deci a zrejme asi kvôli tomu teda, neviem či baran, ale chlapec to takisto prežil. Prvá úspešná transfúzia človeku bolo vykonaná v 19. storočí v roku 1818 a vykonal ho profesor pôrodníctva v Londýne, kedy teda sa podala krv, bola to úspešná transfúzia, napriek tomu, že ešte neboli známe krvné skupiny, ale zrejme teda nejakým teóriou pravdepodobnosti došlo ku krvnej zhode a pacient to teda prežil, ale už druhá teda transfúzia pána profesora úspešná nebola. K významným a zásadným faktorom, ktoré prispeli k rozvoju vojenskej medicíny a urgentnej, bola určite zavedenie celkovej anestézie a poznáte ho aj tí, ktorí slúžite v záchrankách. A prvé teda úspešné použitie anestézie éterom bolo v roku 1846. Nie všetky objavy musia byť veľké a tu konkrétne vidíme jeden z nich, ktorý výrazným spôsobom znížil úmrtnosť vojakov v prvej svetovej vojne, a to z 80 na 20%, a to je Thomasova dlaha, ktorá pripomína trošku externé fixátory, ktoré dneska poznáme. Na začiatku vojny úmrtnosť teda na zlomeniny končatín, ktoré sú pomerne časté vo vojnových konfliktoch, bola zhruba 80%, kdežto ku koncu vojny už len 20%. Takže ak na začiatku vojny mal vojak šancu, že
keď má zlomenú nohu, tak takmer s určitosťou zomrie na konci vojny, to už bolo inak. A ďalšia vec, ktorá je veľmi významná, je objav penicilínu v roku 1928, pretože do tej doby hlavne vojnové konflikty prinášali straty nielen kvôli zraneniam, ktoré boli spôsobené bojmi, ale hlavne kvôli infekciám. Dokonca viac vojakov na boisku zomieralo na infekcie, ako zomieralo na poranenia. Dostávame sa k veľkému faktoru, ktorý výrazným spôsobom ovplyvňuje naše pôsobenie v ozbrojených zložkách, a to je bezpečnosť. Väčšina z vás, keď teda slúži na záchrankách, asi sa nestáva často, že po vás niekto strieľa alebo na vás niekto útočí, u nás je to skôr pravidlom. Príklad alebo obrázok, ktorý vidíte, je z roku 2007, síce z civilného prostredia, a je to po výbuchu vojenského závodu v Novákoch, kde teda podľa mňa a podľa tých, ktorí tam boli porušené absolútne všetky bezpečnostné pravidlá, pretože do priestoru, ktorý ešte nebol preverený pyrotechnikmi, boli vpustené vozidlá záchrannej zdravotnej služby a hasičov, a asi len zázrakom je, že pri sekundárnych výbuchoch sa nikomu nič nestalo. Toto je záber z Kábulu a musíte si byť vedomí, že my pokiaľ teda vykonávame nejaké zásahy v takomto nie celkom priateľskom prostredí, tak často sa stretávame s výbuchmi nástražných výbušných systémov, a ono nikdy nie je jeden. Tu vidíte vlastne už záchranárske zložky a pri ich príchode bol odpálený ďalší nástražný výbušný systém, bol zasiahnutý autobus s vojakmi NATO, ktorí sa teda vracali na letisko a mali byť transportovaní domov. Toto je zbytok samovražedného atentátnika. A dostávame sa na Ukrajinu. Dennodenne počúvame o tom, ako sa vedie ten boj na Ukrajine, a ochrana Červeného kríža, alebo teda Červeného polmesiaca, ktorá je garantovaná ženevskými konvenciami, na Ukrajine dodržiavaná nie je, minimálne ruskou stranou. A nemocnice a sanitky sú cieleným terčom útokov. Tu môžete vidieť zásah sanitného vozidla. Tu je pár zásahov z nemocnice. A poznáte tieto obrázky asi aj z televízie. Ďalšia vec, poranenia a úrazy. Dovolím si tvrdiť, že keďže som 18 rokov robil aj ako lekár na civilnej záchranke, väčšina zásahov, ktoré máte, je spôsobená ochoreniami a menšia miera úrazmi. U nás je to práve naopak. A vidíte, že až 84% zásahov, ktoré vykonávame, sú z dôvodov zranení, častokrát s veľkou kinetickou energiou a energetickou energiou, to znamená, tie poranenia sú často devastačné a 17% zranených nám stále umiera. A tu vidíte vlastne aj rozloženie, koľko z pacientov potrebuje a ako rýchlo potrebuje chirurgický zásah. Tu máme pár záberov z Ukrajiny. To sú vlastne poranenia, stratové poranenia končatiny, amputáciách po výbuchu mín. Toto je šrapnelové poranenie končatiny, aby ste videli, ako to vyzerá. Tu sa dostávame trošku už ďalšie veci a vidíte teda aplikáciu škrtidla, ale ja by som to rozobral až neskôr. To je takisto šrapnelové poranenie trupu. Vzhľadom k tomu, že sa používajú prilby a nepriestrelné vesty, väčšinou poranení teda tvoria poranenia končatín, ale nie sú výnimočné aj teda poranenia hrudníka a brucha, pretože nie všetky miesta na tele vojaka sú chránené. Ďalším faktorom, ktorý treba zobrať do úvahy, sú vzdialenosti. Dojazdový čas vás, ako sme počuli, je okolo 12 minút, tak si predstavte, aký je dojazdový čas, keď najbližšiu nemocnicu máte 335 km. Toto sú len stručne načrtnuté vzdialenosti z Afganistanu a ten časový faktor hrá úlohu nie len pri vzdialenostiach, ale aj pri tom ohrození, pretože tá väčšina vojakov, ktorá je poranená dneska na Ukrajine, strávi niekoľko hodín priamo na boisku, kým je vôbec možné ich dostať z toho miesta zasiahnutia. Hovorí sa, že je lepšie byť trafený večer ako ráno, lebo čakáte celý deň a tak to v skutočnosti je. A preto na Ukrajine vlastne väčšina tých pacientov zomiera priamo na boisku.
a z tých, ktorí sa dostanú do nemocnice, naopak majú veľkú šancu na prežitie až 94%. My tam máme len veľmi malé okno, nejakých 15-17%, ktorých môžeme zachrániť, a to hlavne z dôvodu teda masívneho krvácania. Odsuny teda sa realizujú prostredníctvom nie len sanitiek, ale akýchkoľvek vozidiel, hlavne teda na Ukrajine. Štandardom v krajinách NATO je, že by to mali byť vozidlá. Všetky vozidlá ozbrojených síl, ktoré zavádzame do výzbroje, sú vybavené tak, aby boli schopné kompatibilného pôsobenia aj v civilných podmienkach so záchrannou službou, to znamená všetky prístroje a vybavenie až na malé obmedzenia, ktoré máme, napríklad niektoré vozidlá nedosahujú určitú konštrukčnú rýchlosť, ktoré by mali podľa vyhlášky, ale to jednoducho neprekonáme. Toto je treba z príklad prvého obrneného vozidla Patria 8x8 v sanitnej verzii, ktoré v predchádzajúcich mesiacoch, myslím, že do konca augusta prešlo vojskovými skúškami. Momentálne sa opravujú ešte nejaké veci, ktoré sme tam chceli upraviť, a do konca roka vozidlo prvé by malo byť odovzdané, ďalších 9 vozidiel by malo byť v prvom roku. Je to pancierované vozidlo o hmotnosti zhruba 22 tón s možnosťou transportu až 3 ležiacich alebo 2 ležiacich a 3 sediacich pacientov za prítomnosti dvoch ľudí so zdravotníckym vzdelaním. Napriek tomu teda, že je ťažké, tu vidíte aj natáčacie vrtuľové vozidlo pláva. Samozrejme sa používajú aj iné typy vozidiel. Sme teraz pred podpisom ďalšej zmluvy na neobrnené sanitné vozidlá, ale s vysokou priechodnosťou. Obrázky zatiaľ nemám, ale budú tu vozidlá, ktoré podobné vozidlo, ako vidíte, toto je vozidlo armády Českej republiky, Bundeswehru, niečo podobné. Takisto to budú vozidlá, ktoré budú schopné prepravovať 4 ležiacich ranených naraz. Odsuny sa realizujú nielen sanitnými vozidlami, ale aj akýmkoľvek inými prostriedkami a dokonca už aj, ako sa hovorí, unmanned vehicles, to znamená bezposádkovými, hlavne pozemnými. Sú to vozidlá, ktoré už dneska sú v praxi, najmä tento systém Themis, ale sú aj menšie GPS navádzané systémy, ktoré toho pacienta dokážu dopraviť z miesta poranenia niekde, kde mu môže byť poskytnutá pomoc. Škrtidlo je vec, ktorá sa používala v prvej aj druhej svetovej vojne, a potom sa naň trošku zabudlo a pozeralo sa hlavne aj na tie nežiaduce účinky a ľudia proste hovorili, že má veľa nežiaducich účinkov, ale v Iraku, v Afganistane sa dostalo späť a stále patrí medzi najúčinnejšie spôsoby zastavenia krvácania pri stratových poraneniach, ale za podmienky, že sa používa správne. A to je práve kameň úrazu na Ukrajine, kedy vidíme v podstate naložené škrtidlo, ktoré si aplikoval vojak sám, lebo tie škrtidla, ktoré my máme, si vie vojak aplikovať aj jednou rukou v prípade, že má nejakým spôsobom postihnutú druhu. Vie si to zatiahnuť. Bohužiaľ, u tohto prípadu došlo k amputácii končatiny pod škrtidlom, lebo tento tu mal naložené asi 6 hodín. Hej. Takže tam už nebolo moc čo zachraňovať. Tu vidíme príklady, ako správne, respektíve nesprávne sa používa škrtidlo. Na tomto obrázku vpravo vidíte stratové poranenie hornej končatiny, kde nad miestom poranenia naložené škrtidlo, čo v tomto prípade bol život zachraňujúci úkon. Naopak u druhého pacienta, kde bola drobná rana na predlakti, je naložené škrtidlo úplne zbytočne. A v prípade, že je tam dlho, takýto pacient príde zbytočne o ruku. Damage Control Resuscitation je pojem, ktorý vám možno mnohým až tak veľa nehovorí a súvisí práve s ťažkým hemoragickým šokom po bojových poraneniach. A je to postup, ktorý, a to je rozdiel medzi tou civilnou a vojenskou zložkou, je, že my sa snažíme tú zdravotnú starostlivosť priniesť čo najviac tomu pacientovi, kdežto vy zoberete pacienta a čo najrýchlejšie s ním idete do nemocnice. Tento protokol sa používa dneska a vidíte tu indikátory parametrov, ktoré nám slúžia k tomu, či tomu pacientovi má byť podaný alebo nemá byť podaný masívny transfúzny protokol. Za použitia podotýkam plnej krvi. Nepoužívajú sa žiadne krvné deriváty, maximálne sa používa sušená plazma, ale o tej bude hovoriť kolega, takže mu nechcem kradnúť čas jeho prezentácie, preto my dneska
pripravujeme aj legislatívne zmeny, aj procedurálne zmeny na to, aby v prípade takéhoto konfliktu sme už v tej prvej línii boli schopní podávať sušenú plazmu a aj plnú krv. Okrem teda krvného protokolu sa používa aj tzv. FAST, ultrazvukové vyšetrenie a takisto toto už aj naše misie na Cypre, ktoré sú pod hlavičkou OSN, majú ako požiadavku, aby na tom primárnom kontakte už tí lekári vedeli ten FAST používať a definovať nejaké, alebo diagnostikovať krvácania do telových dutín. Nie je to vec nová, ale asi nie je moc zaužívaná v záchrankách a nie je moc zaužívaná ani v ambulanciách na urgentnom príjme. A tu sa dostávame k tej druhej časti prezentácie a poprosím Rada, aby sa ujal slova. Ďakujem pekne, pán generál. Zoberiem toto takto, to troška upravím. Takže, vážení kolegovia a kolegyne, moje meno je štábny nadromajster Fabián, pracujem ako hlavný zdravotník, veliaci podôstojník na veliteľstve vojenského zdravotníctva a nechcem sa tu opakovať, pre krátkosť času pôjdem rýchlo. To znamená, že, tak ako spomínal pán generál, sušená plazma je veľmi efektívna záležitosť, ktorá nám bude pomáhať, alebo ktorá nám aj pomáha už v situáciách, kedy dochádza k veľmi ťažkým traumatickým poraneniam a samozrejme hemoragickému šoku. Ja by som veľmi v krátkosti iba povedal výhody. Výhody sú skladovanie, používanie, nevykazuje nejaké zásadné problémy, čo sa týka kolísania teploty, a je to rýchlo použiteľná záležitosť a dokážeme si ju vyrobiť veľmi rýchlo a precízne, tak ako povedal aj pán generál, pracujú sa na legislatívnych zmenách, aby sa nejakým spôsobom zaviedla aj do ozbrojených síl a možno aj k vám. A to je na diskusiu nejaká ďalšia debata. A čo by som chcel ja následne pokračovať a prečo možno o sušenej plazme? Práve preto, lebo ako už bolo spomínané, a treba to podotknúť, neuvedomíme si jednu záležitosť, tie drony nielen pomáhajú, ale aj ubližujú. A na Ukrajine sme dostali, alebo bola veľmi zaujímavá prednáška teraz, kde sme boli na kongrese a v podstate máme informácie z prvej ruky od človeka, ktorý neustále pomáha a zachraňuje ľudí na Ukrajine. Takže na plnú vizuálnu kontrolu nad bojovou zónou dokážu do 5 a 7 kilometrov. Keď si predstavíte nejakú combat zónu, to znamená, kde sa bojuje, a vy idete zachraňovať toho človeka a tam je ten rozdiel, ktorý bol spomínaný a je markantný, tak samozrejme dochádza k tomu, že tie zdravotnícke vozidlá, zdravotnícke týmy sú neustále napadané a možno sa aj dostanú k poskytnutiu zdravotnej starostlivosti, ale už nedokážu toho človeka dostať preč a hromadia sa nám tam ranení. Len pre ilustráciu, v podstate, ako bolo spomínané, väčšinou sa dejú transporty v noci. Čiže ešte nevymysleli takú sofistikovanú vec, že by tie drony nejakým spôsobom v noci napadali, ale samozrejme sú tam útoky a vlastne oni sa nazývajú aj ako kamikadze drony. Ďalším faktorom, ktorý tam je, tak to je delostrelectvo, ktoré neustále samozrejme pridáva k tomu, aby bolo čo najviac zranených. A ďalším takým faktorom sú samozrejme aj minomety. To znamená, že keď si predstavíte, to poskytnutie zdravotnej starostlivosti je veľmi oklieštené a veľmi ťažko sa poskytuje zdravotná starostlivosť práve tým vojakom, ktorí to potrebujú. A preto vznikajú aj tie problémy, ktoré vznikajú nasadením škrtidla. A ďalším faktorom, ktoré na to vplývajú, ako je konvertovanie škrtidla na tlakový obväz. S tým sa teraz momentálne potýkajú a majú s tým zásadné problémy, aby to nejakým spôsobom vedeli veľmi efektívne zaradiť aj do výcvikových programov a aby to dokázali všetci urobiť tak, ako to treba. Len na ilustráciu, ja tam mám možno ešte viacej toho, ale ja budem vrajím rýchly, toto je bežná situácia alebo bežná záležitosť, kedy v podstate, keď si to predstavíte a rozdelíte na drobné, nemáte šancu. Čo je dôležité povedať, my ako vojenskí zdravotníci fungujeme na princípe zlatej hodinky, alebo do hodiny potrebujeme pacienta z point of injury dostať do zdravotníckeho zariadenia, kde máme doktora. Veľmi v krátkosti, veľmi jednoducho povedané. Tamto samozrejme mešká, alebo 6,8% z nejakého počty sa nikdy neuvádzajú presné, takže plus minus autobus 6,8% sa dostáva do 1 hodiny na zdravotnícke zariadenie, inak priemerný odsun je zhruba 3 hodiny 58 minút, čo je. A keď si zoberete o tom, o čom sa tu bavíme, že ako to chceme skrátiť, tak tam samozrejme je to úplne markantný rozdiel.
Ako som spomínal, funguje, alebo teda majú zaužívaný tzv. TCCC guideline, je distribuovaný, ľahko stiahnutelný a podľa neho aj postupujú kolegovia na Ukrajine. Samozrejme, ako bolo spomínané, najväčší problém je turniket, konvertovanie turniketu a potom samozrejme compartment syndrom, ktorý vzniká pri nedostatočne naložených turniketoch alebo dlho naložených turniketoch. Veľmi v krátkosti poviem k výcviku. Dokážu vycvičiť medika na to poskytnutie, na čo potrebujú za 6 dní, čo ja som troška zostal taký v nemom úžase, ale ide to, pretože počas tej vojnovej fázy skutočne nie je čas na to, aby sme sa niektorými vecami do hĺbky zaujímali alebo nejakým spôsobom to rozoberali, ale ide o to, aby sme boli efektívni a veľmi rýchlo účinní. To neznamená, že máme zmeniť niečo my, len na ilustráciu, ako rýchlo sa to dá, síce uvidíme v akej kvalite, ale jednoducho dá sa to spraviť v takomto horizonte. Čo boli ešte také kľúčové informácie z výcviku, fungujú na reálnych scenároch, ktoré im veľmi pomáhajú potom v aktívnom boji. Samozrejme, veľmi sa sústreďujú hlavne na zabezpečenie bezpečného prostredia, to, čo tu už bolo spomínané, pretože to ich limituje, aby nezostali aj oni obeťami a samozrejme menej potom času míňajú na to, aby vytvárali nejaký kontakt na toho protivníka. A ďalšími takými veľmi zaujímavou takou myšlienkou, ale to myslím si, že všetci, pokiaľ niečo drillujeme a niečo nejakým spôsobom dlhodobo do seba dostávame, tak samozrejme potom pracujeme na tzv. Pamäti, ktorá nám pomáha k tomu, aby sme boli efektívnejší v poskytovaní zdravotnej starostlivosti. Čiže na toto sa viac menej zaoberajú tým výcvikom, to je veľmi v krátkosti. A samozrejme, čo ich ešte veľmi limituje, a to som zabudol povedať, to je hypotermia. To znamená, že neustále bojujú s klimatickými podmienkami a to je ďalší faktor, ktorý ovplyvňuje, sami vieme, zdravotný stav tých pacientov. Posledná vec, ktorá tam je, a to už bolo aj spomínané, čiže nielen drony využívať na evakuáciu, na doplnenie materiálu, je dobre využívať drony na rekognoskáciu terénu s tým, že monitorujem pacientov, kde ich mám a jednoducho využívať ich čo najefektívnejšie, možno časom aj v našich podmienkach. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, ukončím svoju prezentáciu, aby sme dodržali časový rámec. Takže ďakujem veľmi pekne.